Čaute, moje meno je Cedric a zdravím vás v novom videi. Teraz nie na hru, ale je to tutoriál, ako pracovať s Camtasiou. Presnejšie budeme ukážem vám, ako sa robí intro. Takže ako prvé dáme import media a vložíme si tu, čo viem, toto, tvoriť. Pretiahneme si to tunak. Tak. Tunak... Ja už som nejaké teraz robil intra, potom by som vám ich mohol ukázať. Už som tu robil nejaké a mám tu HD, tu si môžete nastaviť, v akom rozlíšení to chcete. Ja tu mám v HD 720, OK. Pustíme sa do toho, takže máme tu už takéto intro, ktoré som si stiahol z internetu. Stránku vám do popisku videa. Stopneme si to, dáme to späť a dáme Keload. Tunak dáme toto. Aspoň ja to dávam. Môžete dať ešte aj text, ale ja to dám cez toto. Prepáčte. Som robil intro a sa mi to tu uložilo. Napríklad chceme to, čo ja viem. Áno, ja už to mám nastavené, ale vy to asi ešte nebudete mať. Tu máte, že no fill. Dáme to, takto to budete mať normálne. Ale tu, ak si nastavíte, že by ste to nemali, tak dajte tu fill a dáte no fill. Potom dáte border a dáte no border. Takže. Zväčšíme si obraz trochu. Čo ja viem, takto, napríklad, OK, toto mi nerob, a teraz si tu dáme text, takže čo ja viem, dáme si tu, typ písma si dáme Comic Sans, dáme si to na 72 a asi najskôr čiernu a dáme si Cedric, LP, presuniem to, že by sme videli. Zatiaľ dobre. Nie, to som nechcel. Tak. Takto. Si to môžeme pustiť. Cool. Takže mohlo by to byť takto nejak. A zmenšíme si to, pretože tu budú ešte ďalšie texty, takže nejak takto. A môžeme tam dať napríklad efekt, napríklad taký. Skúšame. Môže byť. A pridáme si ďalší text, takže klikneme niekde preč. Keload a zase to isté, vymažeme text. Tak, a presuniem ho tunak. Teraz ho zase zmenším o trochu. A môže byť. Toto už tu máte automaticky uložené, len si stále musíte nastaviť tento rámček. Musíte na to dávať bacha. A tu by sme si mohli napísať názov na tutoriál, napríklad. Tutoriál. Sakra, mne sa to neuložilo, no nevadí. Dáme... Kde to je? Tu je. Comic Sans 72 a čierne. A napíšem tutoriál. OK. Mohlo by byť. Ani nie. Tu premiesním. Alebo to spravím presne do stredu. Takto. Teraz je to v strede. OK. Takže máme tu ďalší keload, tento by som skrátil a
Dáme si Transistence, dám si tu ten istý. To dám menej, môže byť. Jak to zatiaľ vyzerá. Zatiaľ pekné. Počkaj. Chybička sa vloudila. Aha, myslel som si, že sa aspoň raz pomýlim. Takže... No, takto. A hneď je to lepšie. No, môže byť. Krása. Takže bude to nejako takto. A dáme tu ďalší kelout, posledný. Tak. A teraz to už takto dáme. Áno. Posledný kelout. A to bude názov toho tutoriálu. Tak. Dáme Transistence. Áno. A napíšeme Comic Sans, kde si, ten sa mi páči najviac. Hezoučky. No. A napíšeme na Camtasiu 8. Krása. No, takto. OK. Môže to byť. A ešte, áno, trošku ešte to vylepším. Tak. Máme to tučné a šikmé. Ukáž. Fuck. Tak to, nie. No, teraz by sa to v podstate dalo. To by sme dali tak. Tak. Tučné šikmé. OK. Tutoriál. Tučné šikmé. No, teraz si to pustíme. Čo? Veď mám tu. Čo vám drbe? Pane Bože. A skúsime pridať ešte. Oh my god. Dobre, nejaký bug sa zdá. Nevadí. OK. Takže. Toto by sme mali. A ešte si tu pridáme nejakú tú hudbičku. Takže dáme clip bin. Import media. No a vyberieme si nejakú hudbu. Čo by sme si dali? No, dal by som tam asi túto. Tak. Vyskúšame tú pesničku. Dúfam, že to veľmi nebude kričať na vás. Počkaj, to by... No nevadí, tak teraz si to dajte trošku tichšie. Alebo dám trošku nižšie audio, že by vám to tam veľmi nekričalo. A spustíme. No a ten začiatok by som chcel vystrihnúť, pretože je dosť nudný. Tak a dáme tam len tú trumpetu, či čo to je. No, vyskúšame najprv. No. Zatiaľ to je dobré. OK. Trošku sa to laguje. Nevadí. OK. Takže tak. Predelíme to. Tak. Delete. OK. A
Tu by som nastavil audio fade out. To znamená, že na konci sa to takto urobí a poje to čím ďalej, no tak tým to bude slabšie ten zvuk. Čo zase vám... Si vole. Sláva. No, vyskúšame. Tak. No, je to dobré celkom. Fú. Tak neviem. To bude asi všetko, si myslím. Ja to ešte dám na 100%, pretože vo videách toto intro inak už uvidíte aj na začiatku videa v podstate, pretože toto intro aj budem používať. Ja som ho chcel spraviť s vami. Ale to je najbližšie, dobre, nevadí, máme to takto. A týmto sa s vami lúčim a čau čau.